Ako je to s tým narcizmom? Dá alebo nedá sa vyliečiť narcistická porucha osobnosti? Ja vám to poviem asi takto. To, aby si alkoholik priznal, že je alkoholikom, je dosť nepravdepodobné. To, aby si alkoholik priznal, že je alkoholikom a šiel to konštruktívne riešiť, vynakladal nejaké úsilie preto, aby sa z toho dostal, je nemožné. Je to reálne mizivé 1-2% z nás. To, aby si narcista, ktorého podstatou je ilúzia o vlastnej dokonalosti a bezchybnosti, priznal, že má nejakú poruchu, je že intergalaktické. Ale to, aby to priznal nahlas a reálne s tým šiel niečo robiť, na to ešte neexistuje žiadne slovo a neviem, či bude.